Spálnete sa a neviete, ako začať. No, tak nestrácajte čas a choďte k hociktorému stromu a naťažte drevo, potom si vyrobte crafting table a urobte si iba drevený krompáč. A nerobte si drevené nástroje, sú k ničomu. A ten krompáč sa kraftí takto, potom si naťažte asi 25 kameňa, potom si urobte krompáč, lopatu, sekeru a keď chcete aj motiku, tá je dobrá na pestovanie a zbieraní balíkov sena. A aspoň jedna pec, potom si zožente nejaké jedlo a zíte 3 ovce, takto sa kraftí brnenie a takto sa kraftí posteľ, ale prečo je posteľ dôležitá? Na to, aby ste nemuseli bojovať s monštrami, keď noc môžete prespať. A hlavne nejedzte surové mäso, keď vám dá málo hungerbaru, to je tá vecička napravo dole. Tak to je na prvú časť. Všetko daj odber a čus.